Keď už ľudia sa niekde stretnú, alebo nebodaj sedia doma pri večeri a teraz pozerajú do toho svojho mobilu, tak myslím, že to treba veľmi, veľmi regulovať. A úplne najviac sa smejem, keď mi to rozprávajú ľudia, že ich deti to začali robiť a ja viem, že ten človek to robí 5 rokov, proste, lebo ho poznám. A potom všetci sa pýtajú, že prečo sú tí tínedžeri toľko na tých sociálnych sieťach, lebo všetci sme. Všeobecne o zdraví, pozitívne účinky od prvého počutia. V súčasnosti je náš každodenný život vo veľkej miere ovplyvnený technológiami a čoraz viac sa presadzujú tzv. Nové médiá. To sú všetko médiá dostupné cez internet, napríklad Facebook a iné platformy pre sociálne siete. Aký vplyv na nás a naše vzťahy majú? Čo vypovedá o človeku trávenie množstva času na sociálnych sieťach a koľko je naopak v poriadku? A vieme už predpovedať, ako sociálne siete ovplyvnia naše deti, ktoré využívajú od nízkeho veku a trávia na nich veľkú časť dňa? Už o chvíľu sa dozvieme od psychologičky Magdaleny Petre-Jánošovej, ktorá pôsobí na Ústave výskumu sociálnej komunikácie Slovenskej akadémie vied a venuje sa fenoménu sociálnych sietí. Od mikrofónu zdraví Petra Pupalová. Počúvate podcast Všeobecnej zdravotnej poisťovne Všeobecne o zdraví. Pekný deň. Dobrý deň. Problematike sociálnych sietí sa venujete viac ako 20 rokov. Ako sa za tento čas z vášho pohľadu postupne vyvíjali a kam sme sa vďaka nim ako spoločnosť posunuli? Možno pozitívne, alebo sme sa neposunuli? No ja by som to hlavne rada tak trochu upresnila. 20 rokov dozadu neboli sociálne siete. A ja sa im fakt venujem, už som to vedela až 25 rokov dokonca, keď úplne od začiatku rátame, takže si pamätám tie začiatky. A akože internet samozrejme existuje dlhšie, ale zhruba toľko, tých 25 rokov je taký, že je fakt rozšírený na Slovensku. A tiež postupne najprv ITčkári a študenti informatiky boli na internete, to vlastne na to celé vplýva. A samotné sociálne siete, ja som to rátala a dohľadávala teda extra aj pred týmto rozhovorom, že ako to presne bolo chronologicky. Facebook napríklad do 2008 je na Slovensku taký rozšírený, toho bol iba Facebook a potom postupne vlastne, dneska keď poviem sociálne siete, tak myslíme niečo medzi Facebookom, Instagramom, Snapchatom, WhatsAppom, hoci to je neskôr komunikačná platforma, a Twitterom, LinkedInom, hoci to nie je iba pracovný a tak ďalej. A keď hovoríme o mladých, tak väčšinou myslíme TikTok a veľa dospelých tam nie je, takže sa to rôzne mení a vždy, keď hovoríme o sociálnych sieťach, tak všímam, že sa strašne to zužuje, že sociálne siete sú naozaj iba tieto platformy. A ja sa venujem celkovo používaniu internetu a aj považujem za jeden z problémov excesívne používanie internetu celkovo, že nie len sociálnych sietí. Takže ono sa tak budeme aj hýbať v tom rozhovore a to niekedy tiež tak rozšírim, potom to zase zúžime na tie sociálne siete, ako vy ste dala tému. A zároveň chcem povedať, že nové médiá to je úplne všetko, čo sa dá cez internet prepojiť, čiže aj vaša chytrá telka, ak takú máte doma, alebo herná konzola, čítačka kníh, proste všetko možné. A okolo toho tiež sú krásne teórie, že to je vlastne internet vecí a čo tie veci tak bez nás si tam robia. Ale to je iná téma, do tej nás teda nezabehnem. Len chcem ešte k tomu posunu v čase vlastne povedať. A ja mám teda malého syna na 1. stupni a minule sme počúvali v telke, niekde v rádiu išla Kráľovna bielých tenisiek. To pozná snáď každý, nie? A on stále nechápal, že prečo ona teda sedela doma. Že na čo sedela doma, čakala na ten telefón, že akože čo to bola taká depresívna, alebo čo robila. A celé sme to museli vlastne rozvíjať, že on vie, že boli telefóny ako s káblom, ale nejak mu to nedochádza, lebo to nikdy nezažil ako realitu. Iba to vie a videl to a čo ja viem, v sávke to ešte mám na stole, aj keď to moc nepoužívam a tak. Ale ako keby tá zmena, tá veľká, že ako sa celá tá komunikácia presunula, alebo obrovská časť tej komunikácie na mobily a na internet, alebo na rôzne platformy založené a fungujúce cez internet, tak to vlastne, to je tá bežná realita dneska. To si vlastne veľa ľudí nevie predstaviť. A starších ľudí si to už niekedy nie tak úplne pamätá, že ako to vlastne bolo kedysi. A ja teda chcem spomenúť naozaj, že 2008 prišiel Facebook. My sme tam napríklad prešli z Google Groups, lebo som bola v takej zájmovej skupine, tak sme tam všetci prešli. Ja som nadávala, že čo nové sa musím učiť. Boli sme tam, to bola skupina asi 200 ľudí. Každý tam mal osobný profil pod vlastným celým menom, meno a priezvisko. Firmy tam neboli, reklamy tam neboli. Fotky tam boli, ale málo, lebo to nebolo až také jednoduché, že dáta boli pomalé a tak ďalej. Na mobile samozrejme neboli dáta vtedy. A trochu, akože boli lajky a takéto, ale to bolo, akože večer si to človek otvoril na pol hoďku, pozrel niečo a niečo polajkoval. A čo sa zmenilo, je tá instantnosť. Že vlastne teraz to má každý na mobile, ja to napríklad na schvál nemám. Tým, že sa tým tie roky zaoberám, tak ja nemám ani Facebook, ani ten Facebook Messenger ako apku na mobile a mám to naozaj iba na kompe, ktorý ale tiež mám veľmi často pustil, mám takú prácu, že mi proste, že je niekde otvorený notebook a veľa ľudí to tak teraz má. Ale napríklad Facebook teraz je
jednak je už iba pre niektoré vekové skupiny a jednak je otravný s tými reklamami a tým všetkým, alebo aspoň do istej miery otravný. Strašne ľudí v mojom veku systematicky odchádza, proste preč, úplne nielen z Facebooku, zo sociálnych sietí celkovo. A teda mladí sa presunú inde, lebo nechcú, aby babka videla ich fotky z party, úplne logicky. V tom 2008 tam nebola ani babka, ani mama, proste ľudí teraz z našej generácie. Presne. No a tým pádom samozrejme tí najmladší, alebo tí, čo chcú to súkromie, čiže tínedžeri a tak najviac idú niekam preč. A takisto som si všimla, že strašne ľudí vlastne takto ja o tomto robím rozhovory s ľuďmi, s mladými ľuďmi. A vždy sú nejaké výskumy, také rámcové, kvantitatívne, kde ľudia vyplňajú nejaký dotazník a z toho vyjde, že naposledy som čítala, že 97% mladých ľudí je väčšinou pod 25 definované, je každý deň na Facebooku. Nie na Facebooku, na nejakej sociálnej sieti a potom sú tie percentáže, v ktorej vekovej skupine, ktorá prevláda. A ja robím niečo iné. Ja si tieto výskum prečítam, aby som mala ten rámec. Mám ich relatívne zmapované tie slovenské. Ale zaujíma ma ako keby tak bližšie, že čo ľudia konkrétne robia, ako to robia a tým pádom robím také hĺbkové rozhovory. Čiže s jedným človekom som hodinu a pol trebárs alebo 2 hodiny, ako chce rozprávať a skúmame presne, že čo, kde, ako má, čo má na tom mobile, čo má doma na laptope, čo robil cez pandémiu, ako to so štúdiom súvisí, no a títo mladí ľudia, čo mladí je, ja robím teda od 10, ale väčšinou mám takže od 15 do 25 tých ľudí. A snažím sa zmapovať deti, lebo to je teraz veľmi ako zaujímavé v tomto kontexte, ale to tam je veľký problém, ako eticky spraviť výskum a tak ďalej, je to komplikované. A väčšina tých mladých ľudí, čiže povedzme, že študenti na strednej, študentky, tak hovoria, že majú kľudne 10 tých sociálnych sietí stiahnutých ako apky na mobile. Vôbec si nepozerajú newsfeedy, ako my by sme si predstavili, alebo ako kedysi sa robilo, že človek si scrolloval ten Facebook a pozeral, že čo tam tí jeho kamoši dávajú nové, ale cez tie Messenger vlastne komunikujú so všetkými možnými. Na rôznych sieťach majú rôznych ľudí. Takže bežne hovoria, že tak ja mám ten TikTok, mňa nebavia ti videa, ale mám tam tohto kamoša. A mám ten WhatsApp, lebo tam s rodinou máme album fotiek a tam ti teda pridávame, tak viem, čo robí sestrnica v Amerike. Ale s kamošmi sa nebavím cez WhatsApp, s tými máme niečo druhé. Takže teraz tak strašne rozplizlo, ale typicky všetci majú tie notifikácie, takže vlastne stále ich to láka tam ísť pozrieť a potom už niekedy aj zaskrujú, niekedy nie. Čiže vy ste to aj naznačili, že sociálne siete vznikli za účelom ľudí spájať. To na začiatku aj bolo, že som tam išiel kvôli tomu, aby som teda sa s niekým teda spojil. A no teraz sa veľmi často skloňujú v negatívnom zmysle slova a ľudí skôr rozdeľujú, vytvárajú o nás ilúziu, kladú na nás prehnané nároky. Vnímate to tak aj vy? Áno, s tým, že by som to trošku rozdiela. Jedna vec je, že celkovo kradnú čas. Hej? To je podľa mňa základná výhrada a veľa ľudí si to zváži, že kam chce ten svoj čas, ktorý je vzácny a relatívne, napríklad ak ja čím som staršie, v každej dekáde mi je vzácnejší a vzácnejší, tak všímam. Takže aj veľa ľudí, čo odišlo zo sociálnych sietí, sú na 30 alebo na 40 trebárs. A poznám už ale veľa, aj v tých intriách už bolo veľa mladých, čo si to veľmi regulujú, lebo došli na to, že to je trošku problém. Ale k tomu o tom chcem neskôr bližšie. Každopádne však o tom sa veľa už píše za posledné roky, už aj taká kritika vlastne sa tak otvorila, že vlastne sociálne siete sú biznis, vlastne chcú vás tam udržať čo najdlhšie, sú na to stavané, sú tam extra týmy psychológov a programátorov, ktorí to tak urobili, aby tam človek chcel ostať čo najdlhšie, aby ho to lákalo. A tým pádom napríklad sa o mnoho viac šíria také príspevky, ktoré potom polarizujú ľudí. Lebo z hľadiska tej siete to je super, lebo ľudia tam sa rozčúlene tam odpíšu, alebo neviem čo spravia, alebo to rozčúlene zdieľajú. Klikajú, alebo komentujú. Presne, proste niečo to robí. A to je teda super z hľadiska toho, že niekto druhý platí za reklamu, za ten čas, ktorý tam strávite a tak ďalej. Pre tých ľudí to vôbec nie je super, lebo jednak sa zbytočne vytáčajú väčšinou. Tým, že je to polarizované, tak to prináša taký falošný obraz, že väčšinou nie je toľko ľudí, ktorí majú tento extrémny názor, iba ich je toľko na tých sieťach. A úplne sa bojím, čo bude zase teraz pred voľbami, čo sa tam bude písať, zdieľať. A potom samozrejme to ešte prechádza, tam moc nechcem zabočiť, ale zase celý ten fenomén hoaxov a neoverených správ a úplne čistých machinácií, že jedno je, keď nejaká dôchodkyňa niečo zdieľa, lebo si to neoverila a nevie to lepšie, a druhé je, keď platení ľudia to vyrábajú, aby proste všetkých zmiatli.
Ja mám úplne taký pocit, že Facebook je ako keby takým miestom, kde je naozaj toho najviac negativizmu. Ja mám pocit, že na mňa vyskakuje. V kuse mám taký pocit, že stade odchádzam taká... No, toto presne veľa ľudí hovorí, že buď sú tam tie platené blbosti, ktoré teda, oni sa dajú povypínať, ale to je toľko roboty a potom sa aj tak tam dajú ďalšie, takže s tým to väčšina ľudí proste to prebehne rýchlo. A potom tie veci medzi tým, že teraz som dovolenky aspoň, že pekné fotky zo Stredomoria som videla od kamarátov, ale inak fakt strašná, no aj negatívne veci, hej, negatívne postoje, také vyštengrované postoje a potom je taký fenomenál, to sa celkovo samozrejme rieši celkovo, že na internete, a pred internetom to tiež už bolo samozrejme, len teraz je to také masové, je to tak masovo vidieť ľahšie, že ľudia, keď nie sú tvárou v tvár, tak vlastne klesajú také bariéry alebo hranice a klesajú štandardy správania. Alebo veľmi ľahko klesajú, tak nie vždy, ale je to ľahšie. Preto Ku Klux Klan nosil tieto, keď tam linčoval tých ľudí. Ono to súvisí, že či vás ten druhý vidí, či vás vie identifikovať a tak. Čiže keď nás nevidia, viac si aj ten človek na druhej strane dovolí. No, a volá sa to dezinhibičný efekt. Online to funguje výborne, teda všade. A Facebook dlho fungoval relatívne slušne, okrem iného, pretože tam ľudia mali to meno a priezvisko. A potom sa to tak pomenilo. Aj teraz napríklad Facebook, on na tom trvá vlastne, že tie dve, ale ľudia tam napríklad, že Zuzana. A keďže je akože hlúpy oproti ľuďom v úvodzovkách, tak nerozozná, že to teda nie je to priezvisko a že to Zuzana je vlastne dosť také anonymné a Zuzana tam potom môže vypisovať, čo len chce a je relatívne akože nepostihnutelná. Ale niekedy sa úplne čudujem, čo tam ľudia pod vlastným celým menom napíšu, proste však boli tie prípady, že potom došla niekomu domov polícia a ten človek úplne vyjavený, úplne nechápal, že jaký trestný čin, jaké vyhražanie. Že niekedy ako keby si to ľudia nedomysleli, že čo robia. A ja mám v okolí veľmi veľa ľudí, ktorí naozaj radšej z tých sietí odišli. Teda úplne sa odtiaľ vypli a hovorili mi, že sa cítia oveľa, oveľa lepšie. Áno. Teraz v posledných rokoch väčšinou pod témou alebo pod heslom digitálny detox, tak tomu nájsť. Už knihy tomu vyšli, takže už to není úplne akože novinka. A vlastne ľudia hľadali, že chcú svoj život späť. A jednak z toho časového hľadiska a jednak potom toto, že to už nie je normálne, aký druh informácií sa na nich valí a že to chcú nejako manažovať. A teda digitálny detox je trošku širší pojem, to je o tom, že čo robí človek s mailami a čo má ako prepojené a či má alebo nemá tie apky a tie notifikácie a tak na mobile. Alebo či nosí mobil so sebou v jednom kuse, alebo si dá ten náramok a tam si meria kroky, keď chce byť fit, ale mobil má niekde doma. A tak je to celé vlastne prepojené. No a ešte chcem vám spomenúť jednu vec, čo je tiež taká ľudská a ona sa na tých sociálnych sieťach deje, že často tam zverejňujeme informácie, ktorými sa kvázi chválime. Že z tej dovolenky, tam všetci tam dajú tie fotky z tej dovolenky. Niekedy, akože ja neviem, keď vám vytopilo stan, tak takú fotku možno tiež dáte, lebo to je zaujímavé. Ale nikto tam nedá fotku, ako sedí depresívny doma a závidí tým na tých dovolenkách. A potom, keď sa niekto napríklad cíti subdepresívne, tak v dnešnej dobe úplná klasika je, že ide si scrollovať. A k tomu sú výskumy akože veľmi presné, že to tú depresívnu náladu, ako nechcem hovoriť teraz o diagnóze depresie, a takú depresívnu náladu, čo každý má raz za čas a dá sa s ňou rôzne pracovať, tak tu sociálne siete krásne prehlbia. Až teda, akože môže to ísť až potom do veľmi zlých, to je veľmi zlé slovom, ale až do naozaj problémov s duševným zdravím, aby som to presnejšie povedala. Veľa ľudí sa teda chce chváliť na tých sociálnych sieťach a čo vypovedá o takomto človeku to trávenie množstva času na tých sociálnych sieťach, že teda veľmi často zdieľa svoje súkromie, vytvára si ako keby ilúziu o svojom živote prostredníctvom sociálnych sietí. Prečo sme tomu prepadli? Ja mám pocit, že veľa ľudí už svoje súkromie nezdieľa. Že sa to zmenšilo na takú menšiu skupinku a že influenceri vám akože povedia neviem čo, že keď ich dieťa bolo dneska ráno na záchode, proste každý detail absolútne nezaujímavý, aj prípadne takýto, že trošku, že to naozaj nemusíte zdieľať. Ale veľa takých kvasi normálnych ľudí, napríklad z mojho okolia, tak tí už tam tie detaily, ako skoro nič už z osobného života tam nezdieľajú. Teraz si ľudia aj konečne začali strážiť, že čo o svojich deťoch tam zdieľajú. To je zase extra téma, do ktorej nechcem úplne zabiehať, ale iba poviem, že fakt to treba strážiť, že to nie je sranda. A zároveň, ak už aj ľuďom trochu dochádza, že ja neviem, že súkromie je hodnota a že to není, že to niekto môže zneužiť, využiť,
A že ten Facebook teda kradne všetko možné, aj schovanejšie dáta, ale to boli také krásne príklady, ale to je možno aj 10 rokov dozadu, jak ľudia dali najprv fotku z dovolenky, potom niekde inde sa dalo nájsť presne, kde bývajú, potom ich vykradli, strašne sa čudovali, že dá sa to aj so zlým úmyslom akože dať dokopy a fakt zneužiť, alebo teraz samozrejme fičia hlavne, že sa kradnú dáta z platobných kariet a takéto veci ešte. Ale doslova ešte jednoduchšie. To na tácke servírujeme. Áno, že veľmi často človek tam dá. Ale no a čo ma úplne fascinuje, že takéto veci, čo napríklad kradnú teraz dáta, tak nedávno ja som videla tie inzeráty na Facebooku ako platenú reklamu. A ešte najprv mňa nachytali, potom som stala, že to už akože veľmi divné. Niečo bolo strašne výhodne, nejaké veci, ale také, oni boli fakt také veci, čo mňa by zaujímali, treba športové, neviem, ruksaky alebo tak. A potom aj mňa to teda šokovalo, lebo som čakala, že musím ja aktívne ísť na nejaké veľmi pochybné stránky a tam mi budú kradnúť akože to číslo tej karty. A fakt som nečakala, že na Facebooku na jeden klik super ľahko sa dá dostať niekam, kde vám to potom vykradnú. Ja samozrejme, keď som tam videla, že veľmi podozrivá dobrá cena, o pol stránku nižšie bola reklama inej firmy, ktorá ma tiež zaujímala, zase veľmi podozrivo dobrá cena a celé sa to dá zaplatiť iba kreditkou, ktorá nešla cez security akože gate, tak som sa zastavila, lebo predsa len trošku sa už vyznam. Že vraj vtedy tisíce ľudí sa nezastavili na Slovensku. Presne, to som sa povedala, že koľko ľudí nemá takéto kritické myslenie. No a o tomto sa presne vlastne vtedy písalo, koľko ich to nachytalo. A je teda podľa mňa akože neuveriteľné vlastne, že ako to, že toto bolo cez Facebook, že to nebolo fakt na nejakých pofidajnejších stránkach. Všeobecne o zdraví. Podcast Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Keď sa venujeme teda online priateľom, lebo aj preto tam ideme, aby sme teda zdieľali a aj ste to spomínali, že máme tie skupiny na WhatsAppe, aby sme teda zdieľali náš život s rodinou a aspoň vieme o tej babke, sesternici cez celý svet, že teda čo robia. Ale tak potom automaticky vytesňujeme aj tých v reálnom živote. Je to tak, že žijeme teda vo vlastnej bubline, že ako keby iba krmíme tých online priateľov? No, tam je podľa mňa rozdiel v tom, že ako to ľudia ako keby manažujú sami so sebou a ja tvrdím, že až do akože slušného správania to zachádza, alebo do toho, že cez etiketu by sa to možno dalo akože upratať. A je k tomu milión memov a tak, jak traja ľudia sedia v kaviarni, každý pozerá do svojho mobilu. Že každý pozerá do svojho mobilu v MHDčke, tak to povedzme, že tiež to nie je podľa mňa ideálne, ale ešte by sa to dalo pochopiť. Ale keď už ľudia sa niekde stretnú, alebo nebodaj sedia doma pri večeri a teraz pozerajú do toho svojho mobilu, tak myslím, že to treba veľmi, veľmi regulovať. A úplne najviac sa smejem, keď mi to rozprávajú ľudia, že ich deti to začali robiť a ja viem, že ten človek to robí 5 rokov. Proste, lebo ho poznám a už nekonečne veľakrát sme sa o tom bavili, slušne som ho upozornila a potom som sa s ním prestal stretávať, lebo ma to nebavilo. Proste hovoriť na toho človeka, čo má tú sklenenú hlavu a kúka do tej obrazovky. A deti opakujú. A jasné, však deti sa učia. A potom všetci sa pýtajú, že prečo sú tí tínedžeri toľko na tých sociálnych sieťach? Lebo všetci sme. Alebo teda obrovská väčšina populácie proste kúka do tých malých obrazoviek. Takže žijeme vo svojej bublinke. No, hej, a potom, viete, keby človek bol, ja neviem, normálne interagoval so všetkými ľuďmi, so svojou rodinou a tak, a potom večer, keď to dieťa spí, si išiel pol hodinu pozrieť, že čo robí tá sesternica v Austrálii, tak by to bolo super. Lebo udržiava akože vzťah navyše s niekým, na komu aspoň ako tak záleží. A to je zase výborné, že potom, keď jej zavolám, tak nemusíme úplne z nuly sa snažiť o nejaký vzťah, ale už môžem referovať k tomu, čo som videla a nejak sa dá aj na diaľku ten sociálny vzťah udržiavať. A teraz však ľudia sú rozcestovaní veľmi. To sa naozaj tiež zmenilo za posledné roky. Ale keď to robím na úkor tých ľudí, čo sú okolo mňa naživo, tak to má samozrejme strašne vysokú cenu. A už teda veľa ľudí, čo poznám, tak takto na tých deťoch to už vidia. A zároveň pre partnerské vzťahy je to neuveriteľne škodlivé. Viackrát som spomenula množstvo času, že trávime na tých sociálnych sieťach. Čo si však pod týmto pojmom predstaviť? Koľko v priemere človek strávi denne času na sociálnych sieťach? No, to je moja obľúbená otázka. Lebo ja sa teraz tých 25 rokov pýtam, že koľko ste na internete? A ono sa to kedysi dalo povedať. Lebo kedysi ste si sadla dávno, hej, povedzme, že v tom 97., keď som sa tým začala venovať, tak niekto si sadol v školskej učebni za ten počítač, na ktorý si vystal radu, kde bol ten internet na univerzite a bol tam nejaký čas, lebo iba ten čas mal alokovaný, alebo potom už o pár rokov neskôr, alebo tí, čo boli tomu bližšie, napríklad tí ITčkári, tak už mali ten počítač doma a platili, bol taký normálne cez ten káblový telefón, lebo ten modem, strašne to pišťalo, išlo to pomaly a platilo sa za tie dáta, alebo za ten čas online a človek presne vedel, tam to na minúty vtedy bolo, nie na hodiny. A teraz väčšina ľudí má ten mobil, na ktorom má
skoro všetci už začínajú, alebo respektíve pri smartfónu to začína byť štandard, že máte, to je v posledných rokoch, jak aj klesli ceny, to akože súvisí, že to, akože je to strašne ľahké to tak mať, že väčšinou tam má stále pustené dáta. A tým pádom, koľko ste online, keď máte stále pustené dáta? Non-stop. No, v princípe, hej. A potom tak chvíľu ste, akože v MHDčke ste chvíľu scrollujete a ste trebárs naozaj na tej alebo tej sociálnej sieti. Potom si píšete cez ten Messenger z tej alebo z tej siete, ale tu sa môžeme hádať, či ste tam alebo tam nie ste. Potom si pozrite počasie. Potom by ste si čítala knihu, napríklad ja mám mobil ako čítačku, dosť používam, v MHDčke napríklad. Takže by som si je čítala, lenže do toho by mi došli tie notifikácie. Už by som zase preskočila tam. A táto otázka sa podľa dneska už skoro nedá zodpovedať. A jediný, kto ju vie, ako tak zodpovedať, sú mladší ľudia alebo chudobnejší ľudia, ktorí nemajú tie dáta. A tých už málo teraz. Čiže oni reálne, keď si to zapnú, tak vedia odhadnúť, že koľko. Áno, keď si to niekto fakt, že sleduje a samozrejme s tým zase nejako pracujú, takže všetci, čo je veľmi bežné, že potom chodia po tých verejných Wi-Finách a v školách sú Wi-Finy a na námestiach sú Wi-Finy a tak. A sam od seba to nevie nikto povedať, koho som sa pýtal, to sú všetko odhady, preto sa veľmi smejem. V poslednom výskume vyšlo, že 3 hodiny strávia Slováci to je z 21. To bol výskum taký veľký, reprezentatívny a tam vyšlo, že Slováci trávia 3 hodiny na sociálnych sieťach, čím mladší, tým viac, takže nejaký, neviem už presne, ak to máte vekové kategórie, v nejakej vekovej skupine to vychádza o 4, v nejakých ešte viac, ale ja tomu v princípe neverím, lebo to je samohodnotenie. A akú mám ja skúsenosť je, že ja sa tých ľudí pýtam, teraz sú na to apky, ale čím modernejší telefón, tak to sám meria. A skoro všetci tí mladí, čo sa ich pýtam, oni majú, že iba mi požiadajú, že počkajte, pozriem, tak teraz tam zapnú niečo, čo napríklad na mojom starom mobile není. A teraz mi ukážeš toľko hodín. Ešte som nezažila ktorého človeka, ktorý mi povedal, že čo? Každý jeden. Áno, lebo tam meria aj tú produktivitu a všetko tam vidíte a tiež veľakrát, keď mi to v pondelok ťukne, že aj. Takže vy to máte tiež, tak to teraz ste mi doslova otvorili oči, lebo tým, že mám v kuse zapnuté dáta, tak som v podstate v kuse online, čo je naozaj, že som asi non-stop. No? Takže je to také, že No a to, akože zase, nedávno som čítala o tom, že ako to má uhlíkovú stopu, do toho tiež tu nechcem zabiehať, ale veľa mladých napríklad ich veľmi zaujímajú ekologické témy a toto asi nečítali, lebo potom by neboli stále online, to je druhý problém, ale to potom robí veci, proste s pozornosťou, robí to veci s produktivitou práce, robí to veci s tým, že ako teda fungujeme vo vzťahoch. No keď vám v kuse bliknú tie notifikácie, tak máte presne roztrieštenú tú pozornosť. No. A pozornosť je niečo ako divoké zvieratko, ktoré sa dosť ľahko vyplaší a dosť ťažko skrotí. Takže teraz sa veľmi rieši, že mladí ľudia nemajú poriadnu pozornosť. Ja sa tiež rozčuľujem, keď učím na vysokej škole externe, že akože ma nezvládnu počúvať hodinu alebo tak. A už bez PowerPointu vôbec ani nemôžete rozprávať, že by sa ľudia ešte nepozerali niekam, že iba počúvať človeka, čo rozpráva, to už skoro vôbec nie, akože skoro nikto nedáva. Ale ono to súvisí s tým, že sme si navykli robiť 2-3 veci naraz. To samozrejme nefunguje, tak náš mozog to nevie robiť, takže iba tak skáčeme rýchlo a potom si nepamätáme a to tak vyzerá, že som robila aj to, ale v skutočnosti ani to. K tomu už tiež sú dosť výskumy, nechcem do toho teraz zabiehať, lebo to nie sú špeciálne sociálne siete, ale psychológia toto už má krásne podchytené a je to veľmi, veľmi zle. Tam sme ešte spomenuli teda, že Slovensko 3-4 hodiny teda v priemere denne. A ako sme na tom v porovnaní s ostatnými krajinami? No konkrétne tento výskum, ten tvrdil, že sme na tom horšie ako Čechy. Alebo však s Českou republikou sa v jednom kuse porovnávame. Ale to nebol veľký rozdiel. Podľa mňa to je tak zhruba rovnako v celom západnom svete, kam už nás teraz jednoznačne rátam s celou tou konzumnou kultúrou a tak. A tam je teda problém, že ja tomu číslu neverím, podľa mňa viac. A zároveň tam v tom výskume ešte riešili ako keby postoje. A to bola taká veľmi... Nemal som úplne celú tú správu, mal som tlačovú správu z toho, takže oni tam potom tak povyťahujú veci a keď už vedecký typ, tak furt, že toto sa ich ako pýtali presne, lebo však na tom záleží, či takto, alebo takto sa ich spýtali. Ale každopádne tvrdili v tej tlačovej správe, že je veľmi divné, že Slováci považujú sociálne siete za veľmi nedôveryhodné, ale zároveň tam trávia tak veľa času. Takže ešte z toho vychádza ten taký zvláštny paradox, že málo kto vám povie, že Facebook je super, že tam sú tie dobré, pravdivé informácie a s takou dobrou náladou ťa už idem. To skoro nikto nepovie. A teda ja najviac používam Facebook, lebo ja som 40-tnička, tak ako príklady fakt mám z Facebooku tie zažité, aj keď som tam menej a menej. Ale predpokladám, že to na všetkých tých sieťach zhruba rovnako. Že ľudia si aj veľa uvedomujú, čo to robí, ale zároveň tam v jednom kuse sú. Alebo teda veľmi veľa a väčšina teda viac, než by ich chcela.
Keď teda hovoríme o tých hodinách, a ako sme naznačili, že aj non-stop sme tam, tak koľko naopak času strávený na sociálnych sieťach je aktuálne teda to optimálne, že čo nám neublíži? To, čo ste spomínali, tú polhodinku večer, keď si to zapnem a početujem si so sesternicou z Austrálie? No na toto nemám odpoveď pre vás, žiadnu konkrétnu. Podľa mňa si to človek musí nájsť tak sám. Pozrite, keď máte 15 a nemáte slobodu ani peniaze si cestovať po svojich kamarátoch a niekedy ste proste doma, lebo nemôžete si večer s nimi sadnúť, lebo ešte vám aj rodičia dali o 10. večerku a tak niekedy je strašne slobodné, že môžete si s nimi aspoň písať. A je to dobré pre ten vzťah. Ale to teraz hovorím o tom, že si četujete s kamarátmi. A samozrejme četovať si s neznámymi ľuďmi a niečo ďalej riešiť, tak je veľmi rizikové a tak ďalej. To už vedie tiež do zlej odbočky. Ale možno to je veľmi dôležité, že tie sociálne siete veľmi rozšili okruh ľudí, s ktorými sme v kontakte. Naživo sa nedá. Naživo má o mnoho menší okruh človek, potom niekedy aj viacej vyberá, aj rozmýšľa, čo komu povie a môžete vzťah nejak zmysluplne udržiavať. A teraz, keď máte na Facebooku, neviem, 500, koľko máte? Ja som mala 500 nedávno, potom som to čistila. Asi 650. A nedá sa udržiať vzťah so 650 ľuďmi. Takže raz za čas potom tak trápne si ľudia píšu k tým narodinám a teraz vidíte v tých správach, že však takto som písala minulý rok aj predminulý a medzi tým nič, lebo sme sa proste akože nevideli, už sme sa úplne odžili, to bola spolužiačka zo strednej, už nemáme skoro nič spoločné, že oni až tak nespájajú v tomto. Človek nemá ani kapacitu to sledovať. Hej. A potom, že či to má vôbec zmysel sa snažiť udržiavať aj hodzaký takýto povrchný kontakt s tými stovkami ľudí. Bola taká zaujímavá knižka, antropologická, aj tak neviem presne toho autora, ale on vtedy tvrdil, veľmi sa to citovalo tak 15-20 rokov dozadu okolo internetu a sociálnych sietí, on tvrdil, že zmysluplne sa dá riešiť do 200 ľudí, že viac sa nedá, proste nedá. A že to, že nám tie médiá ponúkajú, alebo sociálne médiá, alebo sociálne siete zúženie ešte ponúkajú tú možnosť, tak je vlastne úplná blbosť a je to vlastne klamstvo. A potom nás to chytá do takého celého, že potom sme tam, ale v skutočnosti vlastne tam pozriem si nejakú hlúpu reklamu. Čo taký Instagram, kde majú ľudia aj 100 000 Instagram, sledovateľov. no presne, to je trošku iné s tým sledovaním. A to pravdu povediac, na to dodnes nemám vysvetlenie, ale ja som introvertka, takže mne je to veľmi čudné, že by niekto chcel, aby 100 000 ľudí riešilo, že čo on robí. Okrem teda, ja neviem, keby som ako za vedeckú inštitúciu treba tam zdieľam, napríklad NASA, keď zdieľa, že čo kde vyskúmali, tak to sa mi zdá super. Ale keď súkromní ľudia niečo zdieľajú a teraz ešte tak ja som už úplne vysedená na celebrity, že ešte keby ten človek mal nejakú naozaj hodnotu, že niečo veľmi dôležité zdieľa svetu. Ale to často není ten prípad na Instagrame. Takže to mi úplne uchádza, že prečo ich 100 000 ľudí sleduje a čo z toho má a tak. Ale toto už aj u tých veľmi mladých ľudí teda tých 15 až 20, z môjho pohľadu veľmi mladých, tak toto už aj oni hovoria, že to je niekedy blbo, že hento si vypli, tamto si vypli a chvíľu sledovali, neviem, nejaké fakt, že z showbizu celebrity a potom prestali, lebo však aj tak tam písali hlúposti. Otvorili sme tému mladých a aj teda deti sme spomínali, že veľmi radi opakujú po rodičoch. Uh-huh. A vieme už teda predpovedať, ako sociálne siete ovplyvnia naše deti, ktoré ich využívajú od veľmi nízkeho veku a trávia na nich veľkú časť dňa. Samozrejme ťažko predpovedať hocičo. Hej, ale toto je pre mňa tiež veľmi zaujímavá otázka, lebo mám to teda malé dieťa. A tým potom aj vidím teraz, mám akože v okruhu veľa rodičov a veľa malých detí alebo menších detí. A ja som si všimla, že napríklad vďaka tomu, že sa venujem tejto oblasti, tak som jedna z najprísnejších matiek, čo sa týka obmedzovania, akože, ale screen timeu celkovo. Čiže času z pred akoukoľvek obrazovkou vrátane telky. A všímam si obrovský rozdiel. Sú napríklad výskumy, že veľa rodičov dá úplne maličkým deťom tablet. Tablet je väčšinou také prvé, lebo to sa tam tak ľahko, to sa tak intuitívne ovláda. A normálne, o tom, ako malé deti, teraz myslím, povedzme, že do 2 rokov, že ešte pred škôlkou v princípe. A oni kúkajú, tam sa niečo hýbe, sú ticho, neplačú. Hej, že je to výhodné z hľadiska toho, že si urobíte chvíľku. Ak je to chvíľka, to by som prežila. Niekedy na tom sú akože strašne dlho tie deti. A bol jeden výskum šokujúci, kde normálne našli zmeny na mozgu, že tie deti mali výborne rozvinutú takú oblasť, kde sa ovládajú prsty a najviac palec. A to bolo normálne zväčšená, proste a diferencovaná. A to, čo sa im malo vyvíjať sladom na vek, čiže jemná motorika, hrubá motorika. Lebo normálne by tam behali, tak po 4, potom by vám hadzovali tie veci z poličky, chytali by veci, všetko by si strkali do pusy, proste bordel by robili a pritom by si teda cibrili jemnú a hrubú motoriku. Tak tá oblasť bola vlastne podpriemerne vyvinutá sladom na vek.
Čiže najhoršie, čo môžeme urobiť, je dať malým deťom do ruky mobil alebo tablet. Tak, a toto neboli sociálne siete, to boli videá a ja teda s obľubou zdôrazňujem, že a to boli videá kvázi primerané veku. Lebo teraz je 1,5 milión takých všetkých učebné také ako apky alebo také programy, čo akože majú pozerať malé deti a teraz akože farby sa naučia a mne to príde strašne lenivo, že však ja môžem to moje dieťa naučiť farby tým, že to budem do nekonečna ukazovať a cvičiť s ním a tým ho učím strašne ďalších vecí okrem iného medziľudskému kontaktu a dôvere a tiež vlastne sú výskumy, že to učenie cez obrazovky až tak dobre nefunguje, že tam chýba ten ľudský element a že ani tie aj platené sú potom pre trošku staršie deti, napríklad, že deti v škôlke sa majú učiť nejaký jazyk cez nejakú špeciálnu, zase nie sociálnu sieť, ale nejakú špeciálny program, že to tiež veľmi dobre nefunguje, lebo že sa to inak vlastne zapisuje, inak s tým mozog pracuje, keď to počul od človeka a nebude človeka, ktorého pozná, než keď to teda vidí na tej obrazovke. To bol váš rozhovor, ale čítala som, že ste hovorili, že keď dáme tým deťom tú zábavu tak rýchlo, tak potom stratia záujem hľadať tú vlastnú zábavu, stretávať sa so svojimi rovesníkmi a nejak sa teda vyžiť napríklad vonka v prírode. Hej, tam presne, ja si myslím, že treba vlastne, preto aj akože od malička, to, ako ja tiež rátam, že keď bude môj syn tínedžer, tak všetci ostatní tiež budú na sieťach, tak tiež bude asi čiastočne aj na sieťach, ale už vtedy bude mať zažité, že sa dá parádne losiť po stromoch, že sa dá behať po lúke, že sa dajú stavať bunkre, že sa dá hrať futbal a proste všetky ďalšie veci, ktoré sú väčšinou v tom ozajstnom priestore, ideálne teda takom prírodnejšom, ale aj keby na sídlisku okolo domu chodil alebo pred domom sa hral futbal, tak aj to je lepšie. A už to bude iba jedna z vecí. Určite ani pandémia nepridala na našom trávení na sociálnych sieťach a v prípade detí je to tiež, vnímate, že horšie? No, ja mám najviac dočinenia naozaj s týmito ľuďmi, čo už študujú, teda buď na strednej alebo na vysokej. Tam to bolo také, akože o mnoho viac času. Tiež už to, čo normálne bolo bežné pre ľudí, treba z pracujúcich a ešte takí, čo teda pracujú aj cez počítač, že sú teda tak stále online, ako sme to predtým hovorili, tak to je teraz bežné už aj pre týchto z nástrednej na výške, lebo tak ich to naučilo vlastne cez pandémiu. Tam bolo tak strašne veľa problémov. To zároveň naučilo napríklad týchto už mladočkých ľudí robíte 3 veci naraz, lebo tá prednáška nebola až taká dobrá online, nikto to nekontroloval, tak už ešte robíte ďalšie veci. Potom je ťažké sa k tomu vrátiť, že sa teda sústredím na jedno. A potom bola veľká skupina, ktorí už neznášali obrazovky a už nemohli nič, už všetko len prostý, že preboha, že poďme von, že takto sa rozprávajme. Aj potom aj s kamarátmi teda chceli. To sa mi zdá ešte také najzdravšie. Že toho bolo tak moc, že akože prirodzene im to nedovolilo ďalej ísť tým smerom. Ja poznám aj skupinu ľudí, ktorí sa nevrátili z toho online sveta. Že ako keby, to už je potom až klinický obraz, že ako keby do sociálnej fóbie sa to nejak tak rozbehlo v rôznych stupňoch. Poznám ľudí, čo sedia doma a vlastne ostali takí vystrašení, a kedysi, keď sme sa báli výjsť alebo aj proste bez tej rúšky a tak. A poznám mladých, ktorým už je totálne zaťažko proste ísť, ja neviem, na party, niekoho osloviť. Ako keby zabudli, ako sa to robí. Lebo v tom formatívnom období ich to chudákov chytilo. Ja som si tešila, že som došla na konferenciu po pandémii a som tiež trochu rozmýšľala, že bolo mi to úplne divné, že tam sa bežne zoznamuje s cudzými ľuďmi, lebo máte, akože tá téma je rovnaká, že je tam predpoklad, že budú všetci milí a budú sa so mnou baviť o tej téme, ktorú ja skúmam. Ale aj tak mi to bolo ťažké. Úplne som si všimala, ako to prekonávam. Ako psychologička som si to teda tak extra všimala, že čo to robí a čo mi to uľahčuje, čo mi to sťažuje. A veľa týchto mladých ľudí na strede mi hovorilo, že oni vlastne v tom období, keď sa toto mali tak najviac učiť, tak vtedy ich zasiahla pandémia a oni sa to proste poriadne nenaučili a nevedia to dobehnúť. Alebo aj ľudia, čo boli v prvej triede, no najhoršie, že prvé triede na strednej boli, že prvú, druhú a takisto je strašne zlé prvú, druhú na výške, čo ich to chytilo. Inak toto, čo ste spomínali, že išli ste na tú konferenciu, ja som mala to isté, ja keď som v obchode, kde je veľa ľudí, alebo nebude aj na nejakom, neviem, Majalese koncerte, tak mám z toho až taký zvláštny zlý pocit, že veľa ľudí. Hej, toto tiež strašne ľudí hovorí. A včera sme sa o tom niekde vrali, že pôjdem radšej prvou triedou, lebo tam je to voľnejšie vo vlaku a pritom naše vlaky nie sú plné cholery, ale ničoho, že relatívne fungujú, povedzme, že lepšie ako niekde v Indii. Alebo si ľudia stále natierajú tie ruky a proste zanechalo to veľmi veľké stopy. A myslím, že práve na takom aj pocite bezpečia a pocite toho, že takej všeobecnej dôvery v druhých ľudí, že či je to normálne byť blízko a dotýkať sa len tak, že sa šuchnem o niekoho v električke a tak. No, ale to už zase, to je druhá vec, ale teda pre mňa je dôležité to, že teraz je tak ľahké, ako keď máte 20, tak sedieť doma a teraz cez tie siete s niekým si písať a nemusí toto prekonať.
A to je samozrejme strašne klamlivé, lebo akože frajerku nemôžete mať cez web. A to potom chýba človeku, keď 20-ka nemal frajerku. A tak potom proste konzekvencie. A pre mňa je problém toto, že ak je to strašne ľahko dostupné a ľahko sa vyhnúť tým veciam, ktoré nám pandémia tak sťažila, napríklad ten taký bežný ľudský kontakt, že ako sa naväzuje, ako sa v ňom funguje. A tá kombinácia je hrozná. Počúvajte nás aj v pohybe. Tipy na užitočné cviky nájdete na pohybiezdraví.sk. Potom pri týchto deťoch, vy ste to naznačili, že všetko teda skúšate na svojom synovi a vidíte, že to funguje. Oplatí sa teda zakazovať tie sociálne siete? No, k tomuto každá múdra rada, ktorú som kedy kde našla a ktorú by som aj ja teda na základe môjho podpísala, aj keď ja teda ešte som to raz nesledovala, čo ja viem, od predškolského veku po strednú školu u môjho dieťaťa, trošku to sledujem teda od tých ďalších detí a mladých, čo poznám. A každá dobrá rada je len taká, ktorá je vekovo diferencovaná. Čiže napríklad ja momentálne ešte obmedzujem, ale to je malé dieťa. Ako náhle to začne byť preňho akože to bude exkludovať, akože vyhadzovať zo sociálnych vzťahov s jeho vrstovníkmi, tak už nemôžem obmedzovať, lebo by som vlastne robila zle, ako keby ste zavreli doma dieťa v pivnici. A potom už môžem len vlastne vysvetľovať, ukazovať, ísť príkladom a stavať na tej dôvere, ktorú som budovala 5 rokov predtým. To je tiež trošku problém, že keď ľudia teraz sa chcú s deťmi rozprávať, že aby to porno nepozerali, že to im akože naozaj ublíži, ako v zmysle, že im to veľmi posunie vnímanie vzťahov a potom je veľká šanca, že nebude až tak ľahké mať pre nich akože normálny partnerský vzťah, taký, s ktorým budú aj spokojní a tak. A k čomu sú výskumy. A teraz, keď toto chcete svojmu dieťaťu nejak šetrne povedať, tak nemôžete začať s tým 15-ročným, s ktorým ste sa posledných 5 rokov nebavili, lebo ste pozerali do svojho mobilu. Proste záleží, či sa mu celý ten život venujete, či celý čas je tam taká atmosféra, že sa otvárajú aj kontroverzné témy, či zrovna k tomu pornu, tak záleží, či mal alebo nemal sexuálnu výchovu niekde, alebo či doma ste sa o takých témach bavili slobodne, alebo či presne vedel, že o tom sa nehovorí, tak tomu potom ešte pridá, že ani o tej kyberšikane nepovie, lebo to je také divné, a ešte o tom nepovie a ten čudný ujo tak toho tiež nespomenie. A je to úplne prirodzené. Ako není im čo vyčítať. Čiže vaše rady pre rodičov sú otvorene sa rozprávať s tými deťmi, vysvetľovať to nebezpečenstvo? No, ale nie len, pretože niekedy, keď poviete ľuďom, že otvorene rozprávať, tak oni povedia, že jasné, však som mu porozprával, znamená to, že hodinu hučal do toho tínedžera. Tínedžer vypol po 5 minútach, logicky. A veľmi dôležité je jednak byť zorientovaný. Takže ja momentálne ešte relatívne ignorujem, čo na TikToku. Keď bude môj syn v tom veku, že bude riešiť TikTok, ja si budem veľmi pozerať aspoň trochu, aby som tušila, čo tam je. Alebo teda vtedy bude nejaká iná sieť, lebo sa to stále mení. Ale budem sa snažiť byť plus minus zorientovaná, čo sa kde deje. A do médií sa dostanú samozrejme iba tie najhoršie veci a neviem, deti, čo sa zasamovraždili a podobne, tak to bude dobre sa úplne neprepadnúť, že to zase není ten reálny obraz, ale je dobre vedieť aj o tých nebezpečiach a o tých rizikách. Teraz tiež bol nedávno výskum taký celoeurópsky a tam rodičia strašne podceňovali riziko. Proste buď takým tým teda riziko toho, s akými nebezpečenstvami sa ich deti môžu a ich mladistve, akože deti nedospelé, môžu stretnúť na internete. Tam o kyberšikana si myslia, že skoro není, proste takí predatóri, čo naozaj sú zamerané na deti, si myslia, že skoro nie sú. A to je zase prirodzené, že trochu si myslíme, že nám sa to nemôže stať, našim deťom sa to nemôže stať, ale ako tam to robilo zásadný rozdiel, že potom tie deti, čo písali skúsenosti, tak boli akože, ja neviem, že 2/3 detí sa s tým stretli a rodičia si mysleli 10, že by to bolo reálne riziko. Takže treba aj vedieť, ale zároveň nerobiť paniku okolo toho. A keď hovorím, že rozprávať sa, tak to si predstavím tak, že sa pýtate toho dieťaťa, že napríklad, neviem, akých youtuberov sleduje. A potom si aj vypozrete, čo ten youtuber tam rozpráva. Alebo si popozerajte trošku, aké sú stránky. Alebo je k tomuto úžasná kniha, tu chcem spomenúť, na Slovensku, zo slovenského prostredia. Napísali ľudia, ktorí pracujú v internetovej poradni, IPčko. Tam obrovská časť mladých ľudí, čo niečo zažije, s niečím potrebuje pomôcť, napríklad aj zvažuje samovraždu, ale aj akože menej, akože také úplne závažné veci, tak sa obracia tam. Takže oni vedia, čo sa deje. A na základe toho napísali jednu takú príložku, ona sa volá Bez nástrah online. Stále nikde neviem, či online, bez nástrah online. Autori sú Madro a Jurenková. Je to channelinga príručka, že to si každý môže pozrieť. Je napísaná, ja to viem, že ako pre debilov. Hej. Takže každý, kto o tom netuší, si to môže prečítať a pochopí. Aspoň to gro. A tam je presne zhruba vysvetlené, čo sú rizika, čo je úplné preháňanie, čo je TikTok, proste naozaj pre lajkov. Je to určené rodičom a učiteľom a učiteľkám. A
A potom sa aj aspoň trochu zmysluplne dá s tým dieťaťom rozprávať, keď už však trvá nie je ten typ, že by si to celé sám naštudoval. A zase tam je strašne dôležité, že čo tomu dieťaču poviete, keď už sa na vás prípadne obráti. K tomu sú medzinárodné výskumy, že dosť zlé veci deti zažívajú online, s obrovskou väčšinou si vedia poradiť. Že im to nespraví traumu, nikto ich neznasilní, proste akože nemá to ten najhorší možný výsledok. Má to výsledok taký, že niečomu boli vystavení a zvládli to, čo im v princípe zvyšuje rezilienciu. A to sú deti, ktorým nezakazujú internet, ale zase nie 8-ročné, povedzme, že 13-ročné alebo 15-ročné, ktorým nezakazujú, ale zároveň majú nejaké základy mediálnej výchovy, majú tú podporu. No a oni potom v tom výskume vlastne hovorili, že sa obracajú na rovesníkov, keď niečo fakt, že nevedia vyriešiť, že sa neobracajú na rodičov ani na učiteľov, strašne malé, niektorí hej, ale malinké percento bolo, a že prečo. A to bolo úplne kritické, že vlastne buď netušia, tá staršia generácia, že netuší, čo sa deje. To predpokladám, že by sa mohlo zlepšovať, keďže už aj teraz 70-tníci zažili ten Facebook alebo 60-tníci, že jak sa to mení celé vekom. Ale tam bolo teda, že buď netušia, alebo im povedia, že kašli na to a vlastne nechápu, že polka sociálneho života toho tínedžera sa fakt odohráva online a je to zásadné, že ho tam niekto šikanuje a že preto kyberšikana momentálne je trestná, akože aj kyberšikana, už to sa nedávno rozšírilo. Konečne oni tie zákony a naredenia a všetko to tak postupne dobieha ten vývin, ale napríklad toto už dobehlo, že kyberšikana teda na Slovensku, že je ukotvená v trestnom zákone. A druhá bola, že nesmiete zľahčovať. Vlastne, že čo je blbosť, alebo že kašli na to, alebo tak si to vypni. To nemôže spraviť. To je ako keby ste vám povedali dospelému človeku, že tak nevychádzaj z domu. Proste oni musia v tomto svete nejako žiť a treba im nejak pomôcť to zvládnuť. Čiže tým úplne malým by som obmedzovala, ale zároveň ju už vzdelávala mediálne a akože vrátane dôveryhodnosti informácií a tak akože široko mediálne. A vrátane toho, že ako sa riešia konflikty, ako sa riešia problémy a čo s medziľudskými vzťahmi a tak. A potom od určitého veku už iba sa snaží čo najdlhšie udržať takú tú otvorenú komunikáciu a spoliehať na to, že hádam to dieťa teda niečo povie a potom sa s tým super vážne teda zaoberať. Vieme tieto negatívne vplyvy sociálnych sietí aj nejako regulovať? Viete si predstaviť nejakú takú formu, ktorá by fungovala? Takto. Ja som za hociaké opatrenia, lebo aspoň, keby to fungovalo na 10%, tak to trolilinku zníži to, že ono je to celé vychylené, lebo sú naozaj na schvál celé sociálne siete spravené tak, aby tam človek bol čo najdlhšie, aby vlastne nevzbudzovali, aby veľmi napomáhali vzniku závislosti v takom trošku širšom zmysle. Proste tomu, že sa tak dlho a excesívne a neúplne slobodne používa. Nadmerne, povedzme, oproti tomu, čo človek aj sám chce. Takže keď trošku to niečo zredukuje, tak je to super. Ale neverím, že by to vyriešilo problém. Takisto, jak nikdy žiaden problém nevyriešil, že Facebook bol akože od 13. Príde mi to ako veľmi nízky vek. No jednak a akože každý, s kým sa bavím, tak bol skôr na Facebooku proste z týchto mladých. A ja. A potom bola chvíľu nejaká snaha, tá propovedz, neviem, a v akom momentálnom štádiu, že občiansky bude treba niekde zadávať a tak, ale ja si myslím, že hoci čo sa spraví, tak za chvíľu ľudia dojdu na to, ak sa to obíde. Ale dobre, každá snaha sa podľa mňa ráta a je, akože ja nie som za takú nejakú v princípe diktatúru nejakých pravidiel kvôli tomu, že aby to bolo ochranné, alebo pod tým heslom, že to bude také strašne bezpečné a tak, a tých budeme chrániť. Ale nejaká regulácia je dobrá. Len to máte akože obsah, že keď sa zakazuje taký a taký obsah, tak to tiež bude nefungovať, lebo on sa niekam presunie. Ale keď napríklad, dneska som schválne skúšala, som sa nahodila do Google seba poškodzovanie, nahodila som anorexia, že ako to skryť, proste presne také, čo sú podľa mňa najškodlivejšie obsahy na Facebooku pre mladých, hlavne v takomto kritickom veku, keď oni si to nevedia lepšie rozmyslieť. A teraz veľmi záleží, že či vám tam skočí stránka IPčka, že čo robiť, keď viem, že kamarátka sa seba poškodzuje, že sa reže, typicky teda reže, alebo páli, alebo mi tam skočí, že pozri tuto, keď si to tuto urobíš, tak to sa krásne skryť dlhým rukavom a iné proste navádzajúce stránky, ktorých je veľa. Pokiaľ len tie nie sú cez sociálne siete, ale možno iba neviem, možno sú youtuberi, ktorí ukazujú akože priamo návody. Pokiaľ ja teda viem, to mám skôr tak ukonané, že to sú špeciálne stránky. A tam napríklad sa to dá zregulovať, keďže Google je naozaj nejako, alebo aj iné vyhľadávače, že sú nejako naprogramované, tak sa dá spraviť, aby to nebolo to prvé, čo to, keď to dieťa bude hľadať, to nájde. Ale aby to aspoň nebolo to prvé, alebo v tej prvej 10, nech tam sakra nájde prvé niečo o tej pomoci. Viem, že IPčko má aj stránku Chcem sa zabiť SK, to je vlastne hneď prvé, čo vám vyskočí, keď naozaj mladí zvažujú takýto čin a viem, že keď to spúšťali, tak tu bola ich teda priorita, aby to bolo prvé, čo sa im ukáže, že tá pomoc, takže to je veľmi dôležité.
A tam práve neviem, ja tiež si pamätám toto, že boli veľmi radi, že to takto majú, ale úplne si nepamätám, že ako to bolo, že viete, keď na firme si predplatia nejaké slova a niečo, že aby im tá stránka akože vyššie vyskakovala v Google, alebo či to mali dohodnuté s vyhľadávačom, alebo či to mali tak múdro naprogramované, že tam boli fakt všetky tie kľúčové slova, že ako toto vlastne dosiahnuť. Ale je viacero ciest a bolo by super, keby tomuto prostredie, tí ľudia, čo zarábajú na tom, že sme furt online, čiže aj všetky tieto vyhľadávače a tak, že keby na tom aktívne pracovali. Napríklad na tejto maličkosti, že aby na tom, že v akom poradí sa zobrazujú tie výsledky. Taká drobnosť, ale veľmi to vie pomôcť. No. A tiež som rozmýšľala, že nakoľko to takto vidia všetci, lebo už vlastne, keď vydáte a ja dám seba poškodzovanie, tak nám iné veci vyskočia podľa našej histórie vlastne vyhľadávania. Takže som si nie úplne istá, že čo vyskočí nezletilej susedke proste, keby si ona dala seba poškodzovanie do svojho vlastne vyhľadávača. Rozumiem. Takže len dúfam, že tiež je to relatívne dobré, akože hity, čo mne tam vyskočili. Čo sa týka tej regulácie alebo tej spoločenskej zodpovednosti, keď to mám tak povedať, tak práve spoločnosť Meta nedávno pridala nové opatrenia a nástroje na monitorovanie tínedžerov na svojich sociálnych platformách. A medzi nové funkcie patrí napríklad rodičovská kontrola v aplikácii Messenger, že rodičia a opatrovníci tam môžu vidieť, koľko času tínedžeri trávia četovaním a tiež prezerať a dostávať aktualizácie zoznamu kontaktov a dostávať upozornenia, ak ich dieťa niekoho nahlási. Taktiež Facebook, to sa mi inak veľmi páči, začne vyzývať tínedžerov, aby po 20 minútach ukončili aplikáciu, čo neviem, že či vypnú, ale to isté Instagram, že keď veľmi dlho sú na tom Instagrame a v noci scrollujú tie videá, tak ich tiež upozornia, aby odtiaľ odišli preč. Je toto cesta? No, tam spadá to, že uverím, keď uvidím, jedna časť. Potom môžem si všímať na tínedžerských deťoch, ktoré poznám, že ako dlho potrvá, kým to vypnú, ak ich to bude otravovať. Je časť, ale naozaj to, napríklad na začiatku vysokej školy, veľa ľudí v tomto veku mi presne hovorila, že to, oni mali samé takéto zapnuté už roky dozadu, alebo že im vlastne presne dalo, len tak cinklo niečo, že toto bola pol hodina. A ja som mala aplikáciu, ktorá ma takto upozornila a potom ma to otravovalo. Priznávam sa. A čo ste spravila? Vypla som to. Aplikáciu alebo tú sieť? Tú aplikáciu. No vidíte. No. Že ono to tam záleží na tej motivácii. Keď je človek motivovaný, to máte, keď človek chce zdravo žiť, tak keď je motivovaný, je super, keď mu to niečo pripomenie. A je to ľahšie to udržať. A napríklad už večer dnes, alebo nie, keď vám cinkne, že už je neviem toľko hodín, to zase, ja som po tej 40-ke, takže veľa ľudí v mojom veku toto rieši. Ale keď by som strašne chcela niečo robiť a do toho mi niečo pípa, tak to iba vypnem. A to si neviem predstaviť, že teraz ako by to napríklad toto, keď som čítala, ja som nerozumela, že ako to má technicky fungovať. Že taký tínedžer, on má mobil a teraz buď mu budem kontrolovať ten mobil, akože fyzicky, alebo ten prístroj, zariadenie, proste tablet, mobil, nebude laptop. A teraz väčšinou cez ten mobil sa chodí, alebo mladí chodia online. Že budem to fyzicky kontrolovať, alebo budem mať prepojené účty, alebo ako si to predstavujú. Alebo akože kde mne bude pípať, že on niekoho nahlásil. To som vôbec nepochopila, ako to má vyzerať. Nestihla som z toho dohľadať a úplne tomu nedôverujem. A som vďačná, že sa niečo začalo diať a možno sa vďaka tomu v blízkej budúcnosti bude dať niečo akože ešte zmysluplnejšie tým smerom. Ale to je tak s tým zakazovaním, no, že samé o sebe to fungovať nebude. Keď už sme pri tej budúcnosti, čo si myslíte, ako to bude vyzerať so sociálnymi sieťami o takých 5-10 rokov? No nad tým som rozmýšľala, a to si vôbec neviem predstaviť, lebo tých 25 rokov dozadu, to, čo by bol akože ekvivalent, čo sú dneska sociálne siete, tak bolo IRCčko, čo boli četovacie miestnosti. Celosvetovo to fungovalo. Dalo sa iba písať samozrejme a vyhľadávať tam bolo ťažko a celé to bolo pomalé, ale dalo sa tam zoznámiť s ľuďmi, bolo to super. Potom na Slovensku boli offline stretnutia veľmi známe vtedy, že ľudia niekde mali party. Tí, čo sa poznali, teda, že sa zoznámili tí, čo sa poznali z toho online sveta. A oproti tomu máte dneska Facebook, kde môžete live streamovať neviem čo a všetko zdieľať, alebo máte Instagram, kde je tých 100 000, kde niekto môže mať tých 100 000 followerov. A ten posun je tak, alebo kebyže mi toto niekto povie v tom tých 25 rokov dozadu, tak nerozumiem. Neviem si to vôbec nejako predstaviť. Takže ja si teraz neviem úplne dobre predstaviť, že čo by mohlo byť ďalej. Predpokladám, že stále budú vznikať nové a nové siete, lebo to sa vlastne deje. Trochu sa bojím, že ako to pôjde s virtuálnou realitou a s takým akože imerzným, s takým iným bytím online, takým viac také, že viac cez ostatné zmysly to pôjde, nielen cez to, že na niečo pozerám a niečo počúvam. To má totiž svoje rizika.
Aby sme tomu nejak neprepadli. Že to bude viac reálnejšie ako ozajstná realita. No práve, podľa mňa to je super, že v sci-fi filmoch a seriáloch a knihách sa vlastne toto už tematizuje. A väčšinou, keď sa tam pozriete, tak to dopadne strašne zle a ja to považujem za celkom dobré odhady. Vlastne, že by sa to ľahko, alebo veľmi ľahko by sa to mohlo potom zvrhnúť. Takže tohto sa tak bojím skôr. Dúfam, že to až tam neskončí. A zároveň vlastne je teraz taký trend, ale toto je úplne také relatívne nové. Zachytila som to zatiaľ z Ameriky alebo z USA teda. Idú tie trendy aj v tomto. A toto boli študenti a študentky takých nejakých prestižných, však oni aj tie stredné školy majú niektoré už také, že akože na tej línii k tým najvyšším metam, tie univerzity také úplne elitné. A odtiaľ boli študenti, čo tiež akože vlastne vypínali všetko, lebo hovorí, že oni po úplne iné veci potrebujú dosiahnuť v živote, toto ich rozptyluje a tam oni nejdú. A vlastne potom úplne inde sa združovali tí vysoko vzdelaní a oni sú väčšinou aj veľmi bohatí, lebo to súvisí, že ako sa na takúto školu dostať. A potom na Facebooku ostávali takí tí chudáci, v úvodzovkách chudáci, to som troška redo všeobecne, ale takí tí z nižšej strednej vrstvy a chudobní, takí tí s rôznym migrantským backgroundom, alebo v USA, jak to máte také smiešané, tak tam sa tiež dá ukázať aj, že v ktorej štvrti bývate, veľmi koreluje s tým, aké máte vzdelanie a koľko má rodina peňazí. Tak tí, čo teraz sú z tých horších štvrtí a chudobnejší a s nižším vzdelaním a rodičia s nižším vzdelaním a prarodičia s nižším vzdelaním, tak tí boli na tom Facebooku a na tom Instagrame a tá elita už vlastne bola úplne inde a zase sa on urobil taký elitný klub a ten bol proste inde a utiekol tej všeobecnej populácii. Takže ešte aj nad tým som rozmýšľala, že či sa to vlastne viacej bude nejak diverzifikovať. Čo v princípe predpokladám, lebo tak, jak tí mladí stále utekajú tým rodičom a babkám niekam inám, tak aj toto sa mi zdá, že vlastne tá elita uteká v princípe niekam inám, do nejakých elitnejších kruhov teda. Aby sme teda nehovorili len o tých negatívach sociálnych sietí, čo väčšinou sa teda skloňuje, tak plynú z ich využívania aj nejaké pozitíva, napríklad u mladých, alebo môžeme povedať aj všetky vekové kategórie. No, nad tým som rozmýšľala a evidentne nie som jediná, čo nad tým rozmýšľala. V poslednej dobe na mňa na Facebooku stále vyskakuje taká reklama, ktorú nechcem teraz citovať, lebo im nechcem robiť reklamu, ale ide o to, že namiesto nekonečného takého bezmyselného scrollovania sa má človek mikrovzdelávať. A úplne to hovorí, že idete si akož 10 minút tuto scrollovať feed, iba newsfeed ako novinky, tak radšej si 10 minút čítajte akože sumár tejto knihy, ktorá je úplne akože veľmi dôležitá, taká poloodborná. Normálne by ste ju čítali 3 dní, ale tu za 10 minút vám dáme ten sumár a to môžete akože aplikovať a treba si to o tom, že ako neprokrastinovať, niečo, čo každému sa zíde v princípe. Tak som sa smiala, že že už akože táto téma sa otvára. Samozrejme to bol nejaká platená apka. Takže to nebolo, že by to v tej sociálnej sieti ste mohli toto spraviť, ale vás to vyťahovalo von a obsah je typicky teda platený. A veľa ma napadlo vecí, čo sa dá vlastne robiť zmysluplných, ale mimo sociálnych sietí. Ja poznám ľudí, čo sa naučili hrať na ukulele, čo sa naučili variť, čo sa naučili španielsky cez internet, ale nie cez sociálne siete. Hoci ešte to varenie, tak to ešte najbližšie išlo. Tiež poznám tínedžerov, ktorí sa teda konkrétne naučili variť cez nejakých influencerov naozaj cez asi Instagram alebo ktorú sieť. Takže to ešte tak najskôr. To španielčinou je už zložitejšie. To už sú spôsobom skôr apky a fakt, že oni sú potom už platené, že už nás to tak zase dáva niekam a už je to zase v princípe biznis model niekoho. Akurát, že teda relatívne zmysluplný oproti tomu scrollovaniu. Ešte ako príklad napadlo, že teda to, že udržiavate ten kontakt aspoň nejaký, tak to má nejaký zmysel podľa toho, ako si to akože premyslíte s tými ľuďmi, že ktorých ľudí sledujete a tak, alebo sledujete v širšom zmysle, nefollowujete, ale že máte prehľad, že čo teda kde robia. A strašne super je, keď potrebujete požičať podsedak do auta a dáte to na Facebook, čiže úplne pragmaticky naraz oslovíte 500 ľudí, jeden z nich sa vám ozve, alebo keď chcete ísť na artový film, lebo máte nečakaný čas a teraz zase niekto už sa pridá, ale kvôli tomu tu sieť nerobili. No, a to nie je ani to typické využitie. No, a tam pomaly končím. Mne naozaj príde, že oni by aj nejaké benefity boli, ktoré mňa teraz nenapadnú určite, ale kvázi, že tá cena v tom čase je tak vysoká, že si to treba dobre zvážiť. Čiže aké sú, môžeme tak pekne na záver ukončiť, aké sú tie 3 rady z vašej dlhoročnej praxe, napríklad, alebo 3 kroky, ako využívať sociálne médiá s rozumom a v prospech nás, teda ako sa z nich nezblázniť. Došla som na to, že teraz je tak celkom moderný mindfulness, všímavosť. A na to sa to tiež využiť, že keď človek robí veci všímavo, že naozaj je v tom, čo robí, tak si všimne, že napríklad teraz tu naraz pozerám film a ešte si ja scrollujem v sieť môjho výberu, moja bola Facebook, takže vlastne robím ani to,
dalo by sa všimnúť, že ako sa pri tom cítim. Čiže keď som bola smutná, išla som na Facebook si zlepšiť náladu, či mi to fungovalo, alebo som ešte smutnejšia. Ako si vlastne uvedomí tak do hĺbky človek, že ako sa teraz mám a čo na to asi vplýva, že čo som robila pred chvíľou, napríklad teraz som bola na tej sieti sociálnej, tak už z toho by sa dali vyvodiť tie závery. Že väčšinou ľudí by si to mohla akože naozaj vedome podporiť, že tak akože to fakt kašlem na toto. A bolo by to o mnoho funkčnejšie, než že by mi tam niečo pípalo, že už som tam 30 minút. A to súvisí s tým vážením si času. To teda logicky asi prichádza s vyšším vekom, jak už človek toho tak viacej zažil a ako keby vidí, že to nie je do nekonečná, ale niekoľko desiatok rokov treba ešte a že na tom záleží, čo s tým časom robíme. A zase je to o tom, že vedome. Že napríklad si rozmyslieť, že idem večer si sadnúť a teraz začnem presne si tak nezmyselne pozerať, alebo ja to môžem, že nezmyselne, ale to je také nízkoprahové, že proste scrollujem a to nie sú super zaujímavé veci každá jedna. To je také, že tak dobre, tak každá 10 je zaujímavá, pomedzi tie sú tie nepríjemné reklamy, potom tam lajknem niečo a potom na základe toho naozaj napíšem jeden kamoške. Ale hodinu som zobrala z môjho života a to sa neoplatilo. Podľa mňa. Takže vlastne s tým časom tak vedomejšie robiť a treba si povedať, že dobre, tak budem to robiť, ale toľko to. A teraz keď si to obmedzím na 30 minút, tak ako sa s tým mám? A naozaj si to sledovať, ako keby nebyť jak také zvieratko, že kam ma zavedú, tak tam idem, ale si všímať, že čo robím, prečo to robím a vedome sa okolo toho rozhodovať. A to môžete robiť v 13 aj v 73, to od veku nezáleží. A potom, čo sa týka kontaktu medziľudského, tak ako náhle sa dá, by som preferovala naživo. Lebo jednak to písanie tam si ľudia niekedy nerozumejú, lebo to je niečo iné vlastne, to sa dá mimoriadne ľahko je si vlastne neporozumieť a pohádať sa cez správy a ani neviete prečo a ako. Hlavne tie emotikony, každý to myslí inak. Presne, to je krásny príklad. A ľudia to tam tak dávajú, že to je jasné, ale to je úplne iné. Keby som sedela oproti a teraz sa ten človek usmeje, tak vidím, či sa usmeje naozaj, alebo či len tak, že nech mu dám pokoj. Proste niečo úplne iné je tá komunikácia naživo. Aj teda je ľahšie pochopiteľná, aj teda naozaj buduje vzťahy. A tá taká instantná online je náhražka a pokiaľ to budeme chápať, že to je náhražka, akože v prípade nutnosti, tak je to OK. Ale pokiaľ si tým nahradíme tu naživo, tak tiež sme odbočili niekde veľmi zle. Takže doslova si vážiť svoj čas. Aj vážiť si to, že ako rozmýšľať nad tým, čo, kedy a prečo robíme a vážiť si to. O vplyve nových médií na naše životy a životy našich detí sme sa rozprávali so psychologičkou a výskumníčkou Magdalénou Petre-Jánošovou. Ďakujeme za váš odborný pohľad na tému, ktorá bude v najbližších rokoch určite stále viac rezonovať a je len na nás, ako sa k nej postavíme. Ďakujem za pozvanie. Do počutia pri ďalšom diele podcastu. Počúvali ste podcast Všeobecne o zdraví Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Ak vás táto téma zaujala, viac sa o nej dočítate na Preventívne.sk. Pre viac užitočných informácií a benefitov pre zdravie sledujte naše sociálne siete Facebook a Instagram a buďte prví, kto sa dozvie o našich benefitoch, zľavách či súťažiach. Počúvajte nás aj v pohybe. Tipy na užitočné cviky nájdete na pohybiezdraví.sk.